Jak to idzie? Kuk. O, jakie musimy zdać bawić? Ty kurwa nabijasz, a kurwa wybity, to jako nabijasz. Aha. Da, zacznie. No to mało, no to Mało nabijasz, upcik rano. Oj, będzie moje. Gdzie ty idziesz? A zase idzie sem. Do mojej šňúry. Ty tam máš svoju? Prečo ideš do mojej? Moja. Hej, nechoď tu po mne. Čo sa ty tu po mne prechádzaš? Dominika, nebúchaj. Dole, obračne. Pozvanie či príte. Tak mu vyfúkol super jak puky. Oj! Strašne, on to má v sebe, tie hlieny. Skarede. No čo je? No. Veď poď ticho. Čo to má dlho? Zalo sa. Čo? No poď, lebo čo robíš? Čo robím? No. Ja povedz Marošovi. Povedz, poď, lebo budeme hrať futbal. Keď budeme či. Teška. Áno, budete hrať futbal? Áno? Počkajte, chcem už spať. No ty sa dá. Už sa chce na mňa pozerať. Tak už teda. Chceš sa venovať. A jemu. Dobre. No a nese čertku dobu. No. A vy ste kto, pani? Ja som Dominička. Áno. A koľko máte rokov? 7. Hej, a chodíte aj do školy? Áno. A aké ste mali známky? Same jednotky. Áno. Áno. Neverím. Máme. Ukáž. Nemáme. A prečo? Lebo. Ako to lebo? No, lebo. Čo ty robíš? A táto tu čo robí s tými kolesami? Lebo. A čo toto robí tamto tá? Ty tam máš nohu. Ja vidím nohu. Som na to prišla. Lebo. Nie, objazom za zľakov. No, ešte sa ma niečo pýtaj. Dobre, ideme robiť interview. No. A ja neviem čo. Čo také? Aká farba sa vám páči? Róžová, červená, fialová. Áno. Áno. A čo máte radi papať? Neviem to. Dosť. Jožko, tu. Čo sa tu... Kozy. Alebo bály. Čo? A ja neviem, čo ty mi hovoríš. Ja som z toho jelen. Alebo... Nechaj ma. Ona majte zjesť. Jej! Aha, pozri, ideme Jožka. Pas mamačka skojda. On sa tu vozí. Kuk. Aj striežku má. Hojda. A bude aj Pas do... mamačka skojda.